Dnešné video bude špeciálne tým, že to bude vlog. A nebude to nejaký variaci video alebo niečo, čo robím vo svojom živote. Teda robím to vo svojom živote, ale je to niečo úplne špeciálne. So školou sme boli na výlete v Ríme. A ja som si natočil nejaké videjka a povedal som si, no, prečo to nedám na YouTube? A stalo sa, dal som to na YouTube. A vy to práve teraz uvidíte. A po jednom videu. Možno vám niečo k tomu niekedy raz za čas poviem, tak, ale väčšinou to budú len zábery a hudba. Prídem, pani učiteľka. Bojošúk. Yeah, boy. Aby som vás tak nejako uviedol do deju, večer po škole v pondelok nás autobus odviezol do Viedne na vlakovú stanicu, skadiaľ nám odchádzal vlak z Ríma. Samozrejme je to večer a bol to lôžkový vlak, čo znamená, že my tam budeme spať. A áno, budeme tam spať. Aktuálne okolo 7, 6 úplne, neviem si, už si to úplne nepamätám, lebo ja to teraz dodabovávam. Na druhý deň, keď nás vlak vyhodil na hlavnej stanici vo Ríme, sme asi hodinu čakali na autobus, preto lebo nám proste nešiel. A tým autobusom sme sa odviezli sem na ubytovanie. Toto je akurát uvítacia hala, ale ináč to je nedôležité. Po malom ubytovaní a zorganizovaní si všetkých vecí sme sa vybrali na cestu do Anielského hradu a do Vatikánu. Po ceste sme stretli papuchov, reálne papuchov, teda papagájov, no hej. Akorát sa pred nami nachádza Anielský hrad a ja stojím na Anielskom moste. Okolo Anielského hradu sme teraz iba prešli a ideme do Vatikánu. Sice pápež tam teraz nemá žiaden rečnícky prejav, ale jeden z mojich spolužiakov má prejav o Vatikáne. Áno, každý z nás, z našej triedy sme mali pripraviť nejaký projekt, niečo ohľadom nejakej slávnej veci v Ríme a ja som mal akurát Vilapiu. SPQR. Po návšteve Vatikánu sme sa išli nájsť, lebo sme už boli celkom dosť hladní a som si akurát nič nedal. Stretli sme tam jedného milého poľského človeka, ktorý sa s nami rozprával. Moji spolužiaci mali nádhernú pizzu, ale ja keby som si dal pizzu, tak už do večera nevydržím. Teda akože vydržím, ale už nebudem jesť večeru. Po jedle sme sa rozhodli ísť do Anielského hradu. Nakoniec nás tam pustili aj bez stupenie, ktoré sme mali vlastne na objednané, lenže nám meškal vlak, takže sme to nestihli. Na druhý deň ráno sme hneď vstali a išli do Panteónu. To, čo práve teraz vidíte pred vami, je Panteón. Panteón je taká nejaká veľká stavba, v ktorej sa uctievali bohovia.
Je to úplně extrémne, možno tu to není vidieť, no aké to je proste extrémne veľké. Ale bože, ten pocit, keď som dovnútra vešiel, zimomriavky po celom tele, bože, to bol taký dobrý pocit. Po tomto úžasnom zimomriavom zážitku sme sa vydali za fontánami di Trevi. Je to fontána, do ktorej keď hodíte mincu, tak máte zaručené, že sa do Ríma ešte niekedy v živote vrátite. Ja som si mincu nehodil, lebo by som tam musel hodiť len euro a euro som fakt nechcel tam hádzať, tak som sa na to vykašľal. Potom sme sa vydali za schodami, španielskými schodami, a stadiaľ bol úplne nádherný výhľad. Bol tam síce miliarda ľudí, ale stalo to za to. Tento výhľad, čo teraz môžete vidieť, to je ten najkrajší výhľad, čo som za celý Rím podľa mňa videl. No, dobre, potom ešte v Koloseum. Ale je to dobré. Potom cestou na ubytko sme sa zastavili na rôznych miestach, ktoré vyzerali fakt dobre. Toto bolo také pekne. Fúha, nejako rýchlo sa dostávame do ďalšieho dňa. Áno, toto je ďalší deň. Hneď ráno sme vstali a išli smerom k Koloseum. Áno, je to posledný deň veľkolepý, v ktorom sme išli na také úplne, že najviac topové veci, ako je napríklad Koloseum, ktoré môžete vidieť práve pred sebou. Je to také trošku presvetlené, ale tu už môžete vidieť nádherný záber. Áno, je to Koloseum. Potom hneď vedľa bolo Fórum Románum, kde to bolo fakt nádherné. Samozrejme sme všade s chalanmi hrali karty, to je len taká vedľajšia vec, ale my sme fakt všade, kde sme prišli, hrali karty. Kľudne aj keď sme kráčali, sme hrali karty. A tu sme mali taký spot, kde sme proste si rozdali karty, sedeli a hrali. Ale aj bez tohto to bolo nádherné miesto, kde proste bolo strašne veľa prírody a takého všetkého. No a toto je všetko. Dúfam, že ste si tento vlogísek užili a vlastne to je odo mňa všetko. Ja by som vám ukázal toho strašne veľa, čo som videl, čo si pamätám z mojich očí, ale nemôžem vám to ukázať preto, lebo nemám to natočené. A ešte rozmýšľam, čo dám ako pozadie za toto, lebo už mi došli materiály. Reboot, I'm cold red, my service automated, like data running through my veins. Got you distracted,